Ahojte kolegovia, moje meno je Rastio Hruška a som predseda odborov v Kauflande. Toto je moja kolegyňa Petra. Ahojte. Týmto by sme radi uviedli na pravú mieru niektoré tvrdenia z dnešného vyjadrenia zamestnávateľa k aktuálnej situácii. Tak poďme na to. Štrajková pohotovosť je len formálnym vyjadrením postoja odborovej organizácie. Ja by som nepovedal, že to je formálnym vyjadrením postoja odborovej organizácie, ale formálnym vyjadrením toho, že sa už na niektorých bodoch nevieme dohodnúť a k tejto dohode nepristalo ani konanie pred sprostredkovateľom. OK. Ako férový zamestnávateľ rešpektujeme ústavné právo na štrajk. Tu by som nepovedal, že spoločnosť Kaufland vystupuje ako férový zamestnávateľ, pretože nielen my, ale mnoho ďalších zamestnancov začína týmto vyjadrením vnímať kroky zamestnávateľa ako zastrašujúce a ako smerujúce k tomu, aby zamedzili účasti zamestnancov na hlasovaní o vyhlásení štrajku. Takže nenazýval by som spoločnosť Kaufland férovým zamestnávateľom. Aby bol štrajk legálny, nesmie dôjsť k ohrozeniu života alebo zdravia ľudí. Naším cieľom je zdravie a život ľudí chrániť, takže my by sme za žiadnych okolností zdravie a život ľudí neohrozovali. Poďme k téme zdravotného poistenia. Zamestnávateľ ťa na dni, kedy štrajkuješ, musí zo zdravotnej poisťovne odhlásiť. Máš zákonnú povinnosť oznámiť zdravotnej poisťovne začiatok a koniec štrajku. No tak zamestnávateľ ťa zo zdravotnej poisťovne neodhlasuje, akurát za teba neplatí odvod do zdravotnej poisťovne a zamestnanec nemá žiadnu povinnosť oznamovať zdravotnej poisťovne absolútne nič. To niečo oznámiť poisťovni je povinnosť zamestnávateľa. Sociálne poistenie. Pri zákonnom štrajku sa sociálne poistenie neprerušuje a plynie ti ďalej. Ty a ani zamestnávateľ však za dni štrajku neplatiť poistné. To je pravda, pretože nemá žiadny príjem a sociálne poistenie ti plynie z príjmu, takže áno, neplatí ani zamestnávateľ, ale nemusí ho platiť ani zamestnanec. A nevzniká mu žiadny nedoplatok ani nič podobné. OK, poďme na tento záver. Ešte by som to podotknul to teda, že áno, zdravotné poistenie si koniec koncov musí za dni účasti na štrajku uhradiť zamestnanec, ale nemá s tým žiadne administratívne povinnosti, ako som už spomenul, všetku administratívu na seba preberá zamestnávateľ a zdravotná poisťovňa pri ročnom zúčtovaní poistného, ktoré prebehne až nasledujúci kalendárny rok, vyrúbi tomu zamestnancovi nedoplatok, ktorý potom buď mu strhne zamestnávateľ z mzdy, alebo mu ho pošle a má ho zamestnanec zaplatiť. Ale bavíme sa o výške momentálne nejaké 4 € na deň, takže ak by dajme tomu trval štrajk 3 dní, tak si zamestnanec musí zaplatiť do zdravotnej poisťovne 12 €. Poďme ešte na ten záver. Sme pripravení s odborovou organizáciou naďalej rokovať a hľadať zodpovedný kompromis. Čo hovoríš na to, že zamestnávateľ deklaruje, že sa chce dohodnúť a hľadať kompromis a na druhej strane takto cieľene komunikuje na zamestnancov tému štrajku? Tiež tomu nerozumiem, prečo zamestnávateľ tak intenzívne skloňuje slovo štrajk, ak je ochotný ďalej rokovať a hľadať kompromisy. My sme pripravení a vždy sme aj boli rokovať a nájsť kompromis, tak sa poďme skúsiť dohodnúť a ak sa nedohodneme, nech rozhodnú sami zamestnanci. Tak teda hlasujme a rozhodnime. Od tohto momentu už palce držať nestačí, poďme hlasovať.